Zlepšiť si svoju finančnú situáciu popri štúdiu alebo každodennej a stabilnej práci môže dať zabrať. Zarábanie dodatočných peňazí človeku zvyčajne ukrojí veľkú časť voľného času. Už v predošlých rozhovoroch sme sa rozprávali o tom, ako si vytvoriť vedľajší a pasívny príjem a nestráviť v práci celé dni. Dnes sa pozrieme do témy pasívneho príjmu hlbšie. Pokúsime sa vám na konkrétnych príkladoch vysvetliť výhody, ktoré prináša pre rodinné financie pasívny príjem. Témou nás bude sprevádzať pán Michal Balko z kancelárie sprostredkovateľa FinanceWorld. Pán Balko, dobrý deň. Dobrý deň. V súvislosti s vytváraním vedľajšieho príjmu sa stretávame s mnohými názormi a spôsobmi, ako si vedľajší príjem vytvoriť. Pri oboznamovaní sa s touto témou som sa aj ja stretla s mnohými výrazmi, ako je napríklad renta, investovanie, vedľajší príjem a pasívny príjem. Môžeme sa hneď na začiatku nášho rozhovoru zorientovať v našej danej téme a vo všetkých týchto pojmoch? Začal by som tým, čo je to renta a pasívny príjem. Renta je termín, ktorý v ekonomike označuje príjem z vlastníctva alebo kontroly nad výrobným faktorom, ktorý nie je výsledkom osobného úsilia. To znamená, nie je výsledkom práce v pozícii zamestnanca vo firme, ktorú poznáme. Je to príjem, ktorý je získaný pasívnym spôsobom. Tu je tiež dôležité si uvedomiť rozdiel medzi rentou a mzdou. Renta je príjmom z vlastníctva nejakého aktíva, zatiaľ čo mzda je platba za vykonanú prácu. Mzda je teda odmenou za osobné úsilie. A naopak, renta je pasívnym príjmom z vlastníctva. Pokúsme sa si to prejsť, pán Balko, postupne. Vychádzajme z tradičnej situácie zamestnaného človeka, ktorý dostáva pravidelnú mesačnú mzdu. A táto mzda mu pokrýva jeho nutné náklady na život. Ako by ste mu možno vysvetlil, že si môže vytvárať aj on pasívny príjem? Rád by som vám ukázal, ako je pre nás bežných klientov možné si vytvoriť pasívny príjem, ako to ľudia robia v strednej vrstve v zahraničí. Vysvetlím vám to na príklade, ako funguje finančný tok peňazí. Takže máme tu nejaký príjem. Napríklad, dajme tomu, že do rodiny je príjem okolo 2000 eur. Samozrejme, máme nejaké náklady, ktoré musíme zaplatiť každý mesiac. V tomto prípade napríklad vo výške 1500 eur. S tým, že do nich započítavame náklady, ktoré potrebujeme na prežitie. Elektrina, plyn, hypotéka, strava, drogéria, účty. Čiže nezapočítavame sem dovolenky, kávy, obedy v reštaurácii, oblečenie. Iba to, čo potrebujeme k tomu, aby sme si zabezpečili nevyhnutné pre život. Čisto matematicky nám vyjde, že z mesačného príjmu rodiny vo výške 2000 eur odpočítame nutné náklady 1500 a takto nám vznikne zostatok, v tomto prípade vo výške 500 eur. Dá sa povedať, že takto fungujeme všetci, možno v trošku iných číslach. To, čo je podstatné pri vytváraní pasívneho príjmu, je tento bod. A to je rozhodnutie, čo človek urobí s tým, čo mu mesačne zostane. V tomto prípade sa jedná o zostatok vo výške 500 eur. My teda môžeme tento bod, konkrétne rozdiel, ktorý nám mesačne vznikne medzi finančnými príjmami a výdavkami, považovať za rozhodujúci. A to, či si dokážeme začať budovať vedľajší pasívny príjem, závisí nevyhnutne od tohto rozhodnutia? Áno, zo skúseností a zo stretnutí s množstvom ľudí by som mohol povedať, že sa delíme na dve skupiny. Jedna skupina ľudí ide nasledovným smerom. To, čo rodine zostáva, spotrebujú. Napríklad vymenia staršie bývanie za novšie, staršie auto za novšie, doprajú si dovolenku. Prečo to ľudia robia? Nazvime to nejaká kvalita života. Teším sa z nejakej kvality života. Na druhej strane, ale keď človek všetko minie, tak musí znova ísť do práce, aby tento uzavretý kolobeh mohol fungovať. Češi označujú tento uzatvorený kolobeh ako krysí závod. My si to vieme predstaviť, ak ste boli niekedy v chovprodukte a videli ste toho škrečka v kolotoči, ako sa naháňa, ale v praxi vlastne stojí stále na jednom mieste. Odborníci preto túto cestu nazvali, že je to cesta finančnej závislosti. To, že ten človek
na základe tohto rozhodnutia dovolil, aby bol závislý na príjme z práce? Pretože ak by sa niečo stalo s jeho jediným príjmom, tie náklady na prežitie musíme zaplatiť stále. Tak by tá cesta finančnej závislosti priviedla tohto človeka do situácie, ktorá sa označuje ako finančný krach. Tak toto je prvá cesta, ktorú si človek môže, alebo teda aj celá rodina vybrať. Z môjho uhlu pohľadu je to aj celkom dosť častý spôsob fungovania v rodinách. Existuje však možno aj iná cesta alebo iné riešenie, ako sa vymaniť z tohto krysieho závodu a teda nestať na mieste, ale pohnúť sa lepšou cestou? Sú ľudia, ktorí to už dávno pochopili a tí sa rozhodli, že áno, časť zostatku pôjde do spotreby, lebo každý chce mať nejakú kvalitu života. Ale zvyšnú časť sa rozhodli, že zaplatia najskôr sebe. Takže sa rozhodli ísť cestou finančnej nezávislosti. Ako to začína? Začína to s niečím. To niečo v praxi znamená, že ak niekto chce reálne vytvoriť majetok, tak by mal investovať alebo sporiť minimálne 10% z príjmu. V tomto prípade je to minimum z príjmu 2000 eur mesačne, čiže konkrétne 200 eur mesačne. To je to niečo. Ak v tomto človek bude pokračovať, tak časom z toho niečoho vytvorí kapitál. Keď v tom bude pokračovať niekoľko rokov, tak z kapitálu vytvorí finančný majetok, ktorý mu začne generovať rentu, ktorú nazveme ako ho druhý príjem. A ten nazývame pasívnym príjmom. V takomto prípade máte teraz dva príjmy. Prvý príjem z práce a druhý príjem z vášho majetku. Ak by náhodou prišla akákoľvek situácia, stále máte druhý príjem. Preto vás cesta k finančnej nezávislosti priviedla do bodu, ktorý sa označuje ako finančná sloboda. No a finančná sloboda má niekoľko úrovní. Prvá úroveň je finančná sloboda od banky. Ja sama poznám veľa ľudí, ktorí majú rodinné financie zaťažené hypotekárnym úverom a rodín s hypotékou je na Slovensku celkovo pomerne veľa. Dá sa však byť odvážny a aj pri tak veľkom záväzku je vôbec možné si predstaviť, že aj s hypotékou môže byť človek finančne slobodný? Znova si zoberme konkrétny príklad. Kúpili sme si byt prostredníctvom hypotekárneho úveru a mesačne máme splátku vo výške 300 eur mesačne. A teraz by sa tento klient rozhodol, že sa chce oslobodiť od tohto úveru. Tak popri tom, ako platí úver, tak jeho cesta k finančnej nezávislosti napríklad sporí a odkladá 100 eur mesačne. Po nejakom čase, napríklad po 10 rokov, príde do cieľa. Vytvorí si majetok v takej výške, že mu na účet vďaka nemu prichádza renta vo výške 300 eur mesačne. A v takejto situácii si vlastne vtedy poviete, aha, tak toto je tá finančná sloboda od banky. Predstavte si, každý mesiac vám na účet pristáva renta. Pristáva mesačne a za vás platí výdaje. Už nemusíte riešiť starosti a problémy s tým, keby sa náhodou niečo stalo, ako to bude s vašim bývaním. O vaše bývanie sa stará renta. Dáva vám to zmysel? Áno, samozrejme. Ja by som si to teda zhrnula nasledovne. Mesačne dostávam mzdu a samozrejme mám nevyhnutné výdavky na život. Rozdiel medzi mesačným príjmom a výdavkami by som mala investovať a to vo výške minimálne 10% z príjmu. Ak budem trpezlivá a vydržím dlhšie obdobie, vytvorí sa mi teda zisk z investovania, prostredníctvom ktorého sa mi budú platiť mesačné náklady na hypotéku. Stala som sa teda v tomto momente, ak toto všetko zvládnem, finančne nezávislou od banky. Stále sa však pohybujem vo svete zamestnaného človeka a i napriek tomu som odkázaná na pravidelnú prácu u zamestnávateľa a na mesačnú mzdu. Na začiatku rozhovoru ste spomínal, že správnym riadením financií viem byť aj úplne finančne slobodná a to zahŕňa, že nebudem musieť chodiť vôbec do práce. Áno, máme tu ďalšiu úroveň finančnej slobody a tou druhou je presne finančná sloboda od zamestnávateľa. V praxi to znamená, že si vytvoríte na ceste finančnej nezávislosti taký majetok, ktorý bude generovať rentu až na úrovni súčasných nákladov. V našom prípade je to renta vo výške 1500 eur mesačne. V praxi sa to väčšinou podarí napríklad za 10 rokov.
Vytvoríte si taký majetok, ktorý vám generuje rentu 1500 eur mesačne a vtedy si poviete, konečne, nemusím robiť to, čo sa mi nechce. Dajme tomu, že po tých 10 rokoch budete vo firme, kde sa zmenil kolektív a už vás to tam ani nebaví. Posledný rok chodíte do práce len z vytrvalosti, ale ako náhle vám na účet pristáva 1500 eur, ráno sa zobudíte s úsmevom na tvári a poviete si, tak a dnes dám výpoveď, pretože viete, že každý mesiac vám na účet pristane 1500 eur mesačne a tá renta za vás platí hypotéku a nevyhnutné náklady na zabezpečenie. A teraz ste v situácii, že máte kopec času a hľadáte si takú prácu, ktorá vás baví. Takže na tejto úrovni vzniká finančná sloboda od zamestnávateľa a robíte prácu, ktorá vás baví. A je možné sa z bežného života, takého úplne tradičného, obyčajného, denného, bežného života dostať aj do situácie, že nakoniec vlastne vôbec nebudem musieť ani chodiť do práce, jednoducho, že nebudem pracovať a i napriek tomu budem mať dostatok financií? Áno, najvyššou úrovňou finančnej slobody je finančná sloboda od práce. V praxi to znamená, že ste si na ceste k finančnej nezávislosti vytvorili taký majetok, ktorý vám generuje rentu na úrovni vášho súčasného príjmu, čo je v našom prípade 2000 eur mesačne. No a v takejto situácii si poviete super, síce som vstal bez budíka o 6, ale dnes nemusím ísť do práce. Tak to by bolo úplne najideálnejšie, ale určite aspoň z toho pohľadu, že by som žila bez obáv a strachu napríklad zo straty práce alebo zo strachu, že nebudem vedieť zaplatiť svoje mesačné výdavky. Ale ako sa dá reálne dosiahnuť tento najvyšší level finančnej slobody? Samozrejme, na to sa ešte pozrieme. Rád by som ešte niečo povedal k tomu, čo sme sa rozprávali doteraz. Ja pracujem ako mentor a sprostredkovateľ a som finančne nezávislý. V praxi znamená, že sa starám zhruba o 400 ľudí a ich rodiny, aby boli finančné záležitosti nastavené tak, že sa postupne na tej ceste k finančnej nezávislosti dostávajú do cieľa, ktorým je pre nich finančná sloboda. Napríklad u vás by sme začali tým zbaviť vás obáv a strachu z nedostatku z financií a dôverovať postupnej ceste k finančnej slobode. A toto je cieľ mojej spolupráce s klientami. Sprevádzať ich na tejto ceste budovania finančnej nezávislosti. Ako prísť do cieľa, napríklad finančná sloboda od banky, to je niečo, čo zaujíma vás. Aby sme nekupovali mačku vo vreci, to znamená, aby ste sa vedeli na to pozrieť reálne, hlavne z takého racionálneho hľadiska, na základe faktov, do akej miery je to u vás možné, tak vás poprosím o zopár informácií. Ja si tieto informácie potom vyhodnotím, vypracujem finančnú mapu, tu si s vami prejdem a na ďalšom stretnutí budete vedieť, kde sa nachádzate, kam smerujete. V prípade, že máte nejaké poistenia, môžete sa na ne pozrieť, zanalyzovať ich, do akej miery zabezpečujú vašu súčasnú situáciu. Ak máte nejakú hypotéku, môžeme sa pozrieť na to, ako ju preplatí menej. No a čerešničkou na torte bude plán, ako dosiahnuť finančnú slobodu od obáv. Pán Balko, ďakujem veľmi pekne. Bol to dosť podrobný a reálny plán k tomu, ako sa z bežného, tradičného finančného života dostať do života finančne slobodného človeka. A na dnes by to teda bolo aj všetko, milí priatelia. Verím, že vás dnešná diskusia o postupnej ceste k vedľajšiemu príjmu a dosiahnutiu finančnej slobody inšpirovala a motivovala urobiť správne rozhodnutia v bode, ktorý povedie ďalšie kroky k finančnej nezávislosti. Ako sme sa dnes dozvedeli, dosiahnuť finančnú slobodu nie je o náhlych rozhodnutiach, ale o postupnej a trpezlivej práci. Ďakujem môjmu dnešnému hosťovi, pánovi Michalovi Balkovi, za jeho cenné rady, konkrétne príklady a postrehy. Nezabudnite, že prvým krokom k úspechu je správne finančné plánovanie v podobe finančnej mapy a tým môžete začať už dnes. Ak máte otázky alebo by ste chceli vedieť viac, neváhajte kontaktovať priamo pána Balka, telefónne číslo a e-mailovú adresu nájdete v popise podcastu. No a my sa budeme tešiť na ďalší diel a ďalšie témy, ktoré vám budú nápomocné a prospešné. Majte sa pekne a prajem vám úspešné kroky na vašej finančnej ceste.